Ľudia, moje meno je Jetman TV a ja vás vítam u nového videa. Toto video bude iba taká séria a budem vám ukazovať hry, ktoré by ste mali vyskúšať. Alebo na budúce aj zakázané hry, proste čo napíšete. Takže mám tu 10 hier, ktoré by ste mali vyskúšať na Xbox 360 alebo na PC, proste sú aj na PC. Takže ideme na prvú hru. Prvá hra je na oko 14. Aj 15 dobrá, aj 16. 14 je dobrá, mám aj ocenené, takže prvá hra NHL14, proste klasická. Potom je FIFA 15. No. 16 dobrá, a potom klasická Call of Duty Black Ops 2. Môže sa to aj multiplayer, proste misie a zombie s inými aj alebo s kamarátmi, keď máte druhý joystick. Takže to je tretia hra. Štvrtá hra je klasická Dead Island Repeated. Idem ho mám vysloviť. Je to dvojka, prvá je Dead Island iba. Takže to je štvrtá hra. Piatá hra je Metro Last Light. Ja mám limitovanú edíciu, takže to. Potom je klasické Body Count. To. Stráčka ste tam zarobíte. Potom je klasická stráčka tiež Medal of Honor Warfighter. Potom je Max Payne 3. Je to od Rockstar Games Present. Ste dobrá hra. Že ja som strátil druhý joystick. Takže hento. Máte tu iba takto druhý joystick, ale na druhý, ak to máte tu napísané, druhý disk. A to potrebujete ešte prvý a máte takto. Takže možno mám nejaké sled, takže natočím na to tento hru. Potom je klasický Assassin's Creed 3, to je dobré, to je aj 4, aj viem, ale sú aj ešte Unity, je dobrý. Ale toto je, mám odskúšané, je to vynikajúce. A klasická posledná hra 10, ktorá je adventúrna a je akčná, je tam veľa, je to fakt, takže to je dlhliak. Je to Lara Croft Tomb Raider a budem si kupovať asi Horizon v Tomb Raider hento dvojku. Takže to je posledná hra. Za 15 eur stalo. Takže toto boli všetky hry, ktoré by ste mali vyskúšať, boli 10 presne. 10. Takže nezabudte, takže to bolo všetko. Nezabudte like a odber poprípadne. Ja sa teším pri ďalšom videjku. Napíšte mi do komentu, aké by ste chceli ešte aké by ste chceli hry natočiť a proste všeličo. Že ja sa nás teším pri ďalšom videjku, takže čus, bus, jup.